Volám sa Maroš. 53. Robil som zo začiatku poctivú robotu SBS. Nebudem tú firmu menovať, lebo počas práce som chytil zlodeja, ktorý bol feťák a rozbil som mu koleno. Ten ma udal, že som ho poškodil, no a už to išlo jednoducho súd, opatrenia a bol som vonku. Odtedy hľadal som robotu, aj hľadám robotu, ale žiadna robota nič. 2 roky. Spím okolí Dunaja. Tam mám taký prístrešok. Mám tam deky, takže asi tak. Hej. Tu mám akurát aj pri sebe štvornového priateľa, ktorý mi robí spoločnosť, malého psíka, ale všetci sa odo mňa odvratili, ako náhle som zostal tu, kde som teraz. Len toto sú moji najvernejší priatelia, moja rodina. Najťažšie to, že policajti vás vyháňajú. Odsudzujú vás ľudia, plujú si pred vami. Fuj, hnus. Zbytočne im poviete, som očkovaný proti žltačke. Jednoducho to, že som špinavý, to, že som taký, aký som. Dobre, chodím na charite, ale keď není to, tak musím vydržať. Ale ľudia to nevedia pochopiť. Pomáhajú. Deky mi dajú, donášajú jedlo, ako ja napríklad aj vy. Volám to, že anjeli padli z neba. Ale viete, sú aj tí, ktorí ten opak toho. Môžu ubližiť, jasné. To sa mi stalo, že aj facku som dostal. Lebo som jedného času predával bezďacké noviny, volá sa to, že Nota Bene. A tam vám povedia ľudia, niektorí, chod do roboty, daj mi pokoj, neotravuj ma, smrdí a podobné tieto veci. Bezdomovec nie je odpad, nie je hnus. Sme normálni ľudia, akorát, že sme bez prístrežku. Ale každý sa vie postaviť na nohy. Ja takisto sa snažím sa postaviť na nohy. Len nech nás neodsudzujú. $30–40 eur. Aspoň 200 eur by som mal. Mám. Odísť z ulice a začať normálny život. To je celé. Čo by som urobil ako prvé? Odídem z ulice a začnem pomáhať tým, ktorí mne teraz pomáhajú. Tí, s ktorými sedím. Priatelia, ľudia, prosím vás, uvedomte si jednu vec. Som bezdomovec, sme bezdomovci, ale nie sme odpad, tak prosím vás, chovajte sa k nám normálne ako k ľuďom. To je všetko.